Čaute, pozývam vás na tohtoročný update. Od piatka 11. do pondelka 14. septembra v rekreačnom zariadení Demenovka v Liptovskom Mikuláši. Registruj sa do 6. septembra na www.uniadm.sk. Téma celej konferencie, to znamená ranných a večerných stretnutí, bude návod na radosť. A teraz chcem pozvať špeciálne teba, 23+, to znamená od bakalára vyššie. Network 23+ bude prebiehať v sobotu a v nedeľu, takže môžu prísť aj zamestnaní. Tento rok už máme druhý ročník Networku 23+. Už minulý rok sme rozdelili konferenciu na do 22 rokov a potom od 23 vyššie a bude to prebiehať tak, že semináre 23+ budú v sobotu 2 semináre a v nedeľu 2 semináre. Čo budeme robiť na tých seminároch? Na seminároch budeme sa spoločne rozprávať, premýšľať, klásť si otázky, modliť sa za zvládnutie zložitých tém životných, ale s tým, že budeme premýšľať, ako mať v strede týchto vecí evanjelium. Aké budú témy 23+? Budú 4 semináre. Prvý seminár Evanjelium v strede života, bude ho viesť Tomáš Grulich. Druhý seminár tie rozhodnutia, Tomáš Henžel. Tretí seminár Peniaze sú až na prvom mieste, Braňo Sadlon. Štvrtý seminár Bez komunity to nedáš, Erwin Mittelmann. Pozývame aj mladých rodičov s deťmi. Bude špeciálny program. Paula Lungard bude mať rozhovory o výchove, o rodine, o domácnosti. Že nikto sa s vami nerozprával o tých veciach, ako mať evanjelium v strede v rodine. Teraz je príležitosť. Bonus je pre teba. Takže ešte raz. Pozývam ťa na update. Bude sa konať 11. a 14. od piatku do pondelka v septembri v Liptovskom Mikuláši v rekreačnom zariadení Demenovka. Téma celej konferencie bude návod na radosť, rozdelené do 22 a 23+. Veľmi sa na teba tešíme. Registruj sa do 6. septembra na www.uniadm.sk. Čau.